Čaute ľudia, vítam vás Minionka.sk a dneska sme tu nového videa s Líriou. Ahoj. No. To by som mohol dať naspäť. A hráme Annihilation na Survival Games. Že? Áno. Kde to je železo? Ja neviem, túto mapu hrám po druhé a to poprvé som hral pred 3 rokmi. Ja už viem, tuto. Počkaj chvíľu, musím si naťažiť melón. No a ja som si... Ja si naťažím vít, aby som mal oné chleby. Hej, ja chcem byť. Nechceš. Tu máš. Ja som, tu som. Tu máš, rozdelíme si to na 6 a 6. Hej. Aha, ešte ty si postavíš crafting prostred melónov. Počkaj, nechaj. Ide mi do toho crafting. Počkaj, iba si necrafting. Mám chleba. No. Ja Tu si... je červený, je tu červený. No, kde? Už odchádza. Ja idem na železo. Hej, keď ma nájdeš, kde si? Aha, červený. Aha, už si Neslyšet ťa, nevidí, neslyšet ťa. Vidím, tu pozerávam sa, prečo ma videl. Aha, tu sú goldy. Napíš do chatu, že natáčaš. Pozor. Natáčam. Pozdravte do videjka. Hej, pozdravte do videjka a teraz. Viem si predstaviť, co. Minule normálne natáčal som. Myslím, Build Battle, alebo čo to bolo, a viem to, že co. Počkaj, fakt, ja neviem, kde si. Na železe. No a kde je to železo? Čo ti... Ale fajn, ja pozerám si na svojho všetko až na železo. Vidíš, kde je tá veľká budovka, čo má tam zeleno-biele sklo? No? Tak choď pri ňu. Či za ňu, choď za ňu. Počkaj. Čau, ľudia. Jaká ľudia tu je? To je láva. Nie, láva, ľudia. No, tam bol. Ježiši Maria. Ja teda idem. Čau, Sandík. Kde si, prosím ťa? Aha, tam to. Našla si železo? Ale je tu červený pomoc. Ja som asi niekde na železe. Sakra, som mŕtva. No tak keď si išla určite na zle, ale železo pri červených, tam kde je železo červených, tak sa čuduj proste. Kde si, počkaj, stoj na mieste. Ideme radarom. Hej, tam si stoj, nie, na druhú stranu. Za tebou. Ježišmaria. Tu si. Poď. Chceš ísť na železo? Na naše železo? Tak počkaj, ešte si naťažím nejaké drevo na styky, aby som si... Áno, ťaž to mečom, keď máš sekerku, že? Poď. Počkaj, ja si vyťažím. Však aj breál, normálne zoberieš si nožík a s tým nožíkom picháš do oného, do stromu, že? No a, to ja neviem, či ty si Tarzan, že pre teba je to normálne. Áno. Poď za mňou. Kurník. A som si Majka. Koľko je tu ľudí.
tak ako začalo sa to teraz a všetci išli na železnicu. Ok, asi ja si počkám, keď všetci odvedú, čo sa nedá žiť. Nie, ja si zatiaľ vykraftujem veľmi kamenný krompáč. Aha, vidíš? Jedno železo a... Oni majú tu už aj železný krump. Ešte 2 železa. Druhé. A 2 železa a ešte 1 železo. Oni všetko kradnú, kradnúši. A ešte aj ďalší železo. Jo, mám. Teraz ho idem vypáliť a urobím si krump. Robím si železný krumpáč. Ty si odišiel? Idem si vypáliť meč. Či vypáliť železo, aby som si urobil krumpáč. Lebo si také... Potom rýchlejšie budem ťažiť. Takže tak... Elisa 2019. Tak sa to pekne volá. Lag či bug. Tak, urobím si krumpáč. Ty čo robíš vôbec? Ťažím. Čo? Železo. Ja už mám iron pickaxe. Potom sorry, že som taký chorý a že ani moc nenatáčam. No, už som to aj povedal, som chorý a moc ani nenatáčam teraz videá. Nie, ten modrý má šere. On má šere. A ja som ho zabil? Neviem, ale zase na tú hru je veľa ľudí. No tak ako urob si železný krump, vieš, ak ti to pôjde rýchlo. Aha. Niekto už má rovno enchantovaný. Tak to si idem rovno ja enchantovať, keď mám 17 levelov. To boli zapôry. Pôjde mi to rýchlo a potom si zoberiem gold jasky. A ja som zabudol, tuto je to enchantovať. Tu už sa dá kupovať za goldy, tak to si idem potom natešiť goldy. A čo? Lebo za goldy si môžeš kupovať brnku a tam máš taký jak shop, keď tam, kde si ideš enchantovať. Keď si šípeš. Mám Efficiency 2. Co sa hodí? Niekto tu má kiláru a nukera. No dej mi ban, když kiláru nemám. Teraz to pôjde rýchlo, čo? Asi všetky železá ukradnú pomaly. Brn, brn. Niekto si tam vypeká železo. Ja. Zober si to železo, oni ti to ukradnú. Choď tam, kde sa spavneš, tam je tá furnejská a tam je tá furnejská osobná. Že nikto ti ju nemôže odtiaľ zobrať veci. Nevadí, veď netreba iba 3 železa. Ale niekto ti ich ukradne. A niekto ma zabil. Aha, vidím. Au, aj mňa. A ja som mal najlepšie veci ever. Lebo ten cikán, čo tam bol zo železa. Tak mám aspoň kamenný meč.
Hej, on ma dá na 3 rany. Ja ho chcem zabiť, ja chcem z neho veci. Z koho? Toho železárnika. Zas si musím na novo robiť veci. Veď práve. Konečne mám krump oný. Keď by sa tu dal čítovať. Ty cheater! Ja vôbec. Vôbec, len sa pýta, že keby sa to dalo čítovať. No, už sem ide. Súťasek. No poď sem súťasku. Nie, ja peknem. To je taký píp. Inak by som, lepšie by som to robil. Opa. Nemáš mi dať lepší meč? Nemám. Ja. To len tak potvozička. Ja som ho zabil! Ja mám z neho tie veci. Ja som ho zabil. Haló, ja som ho zabil. Počuješ ma? Hej. Mám 2 krumpáče, môžem ti dať krumpáč. Aký? 50. Au, nezabíja ma. Ja mám nejaký žlúťasek, zabíja ďalší. Ja mám tie veci. Ja mám vieš aké veci? Ja ti môžem dať aj rozport neoenchantovaný. Neviem, už viem. A nechceš mi niečo dať? Chcem. Tu máš. Tiež sa ti všetko ladlo? Nie. Aha, už neviem. Nechceš mi nejaké veci dať? Ja už ti ich povedal. Ďakujem. Ja mám meč železný Sharpness 2 ako železný. A uhlie nemáš? Nie, ale však vypeci, dej vám. Ježiš, ja som sa tu zlakol jedného železného. Mne všetci písali, že ja som ho zabil, ale keby sa pozrel do chatu. Nám niekto útočí. Ja neviem. Som myslel, že hej. Aby som išiel niekoho zabiť, nejakého ďalšieho, čo má železné veci, ale keď umrem, tak sa dosť naštvem. Ja som išiel k žltým omylom na železo. Boriky tam. Teraz neviem, či idú za mnou. Prežiješ to? Prežil som to a ja som sa zlakol, lebo oni tam boli všetci v Irone. Celí. Tam je nejaký oni. Ja mám také dobré veci, ale hrozne sa bojím. Potrebujem XPčka, chcem si enchantovať brnko. Ale tiež nechcem mať za vtedy zomrieť.
Čo som tu len sám. Ty kokso, ale na videu takto, že ja ne PvP skill, ty kokso, som ho zabil. Sorry, že som nič nehovoril, Ja si ale... to ešte vypýkam železo. Asi tak 30 XP a idem si enchantovať. Tak. Toto bude také dlhé video, že normálne ak asi livestream, že koľko trvá jeden taký, to trvá hoďku, dve, No ty nerobíš livestream. Čo? Prosím? Ty nerobíš livestream. Nie, nerobím, ale že toľko to bude trvať, tak mne to vôbec nerobí. Ja mám taký program, že môžem natáčať akože koľko chcem. Dúfam, keby sa to vyplo, tak akože som sa s vami rozlúčil, dobre? Chvíľať, lebo ja teda neviem, že či OBS to môže natáčať koľko chce, alebo mám nejaký tento určený čas. 25 minút určite môže natáčať, to som skúšal. Tak to neviem. Mám stack a 13 železa, chceš? Môžeš. Počkaj. Ja ti dám 3, ja ti dám... koľko, počkaj. Tam si, vidím ťa. Ja ti dám 29, kde si? Počkaj, ja idem inde, lebo tu hodíš a ja zoberiem to do teba. Poď dole, kde je enchant table. Ja neviem, či ma budete dobre počuť. No to mi tu daj, na čo idem dole ja. Lebo ja si idem enchantovať samé veci rovno. No a neviem. Díky. Nie zač. Čo je protection? Protection? No. Neviem. Ja si veľmi veci enchantujem, lebo viem, že o nich aj tak prídem. Čo si mám ešte enchant? Ja im meč mám. Ešte by som skúsil meč enchantovať. Ja by som išiel nejakého železného ešte zabiť niekoho. Tak no. Zatiaľ to nikoho nie. Feel.
Čo robíš? Nič. Kde si? Pri tebou. Aha. Jaký máš meč? Jaký máš enchant na iron meči? Ešte nemám žiadny. No tak si rýchlo enchantuj, aby som vedel, aký máš. Musím nájsť správny enchant. No tak. No tak. Počkaj. No tak, no tak. Čo ti padlo na to meči? Radšej si enchantuj brnko. Ja ti meč dám. Enchantuj si brnko. Tu máš meč, to ti musí zatiaľ stačiť. Je tam sharpness 1. Ja mám meč sharpness 2, ale ty ma zase nerozumieš, že je enchantovú, ale sharpness je veľmi dobrý enchant na bojovanie. To je ostrosť. Ups. Padla som. Kde si ty teraz? Ja som, vieš čo je najlepšie? What? Ja som si pomenoval môj Hej, klíďo, kamarát. To nejde. Škoda. Ja by som išiel niekoho ísť robiť. Chcel by som nejaké... lagi. To som zabil. Chcel by som nejaké... lagi veci. Lagi aj veci. OMG, nejaký, on tam má... Nejaký cigán tam má luk a to uberá jak svinia. Jau, ja mám 2,5 srdiečka, ja mám 2 srdiečka a to mám tie všetky iron veci, au. Keď on sem príde a zabije ma, tak ja budem biežať na tu a ty. To nevadí, zabite ho. Mňa či jeho? Teba. Tu predo mnou proste len jeden žlúťásek prebehol. Prežiješ to? Ja áno, ale táto téva je zlá. Táto téva zabila môjho kamaráta. Nevaj. Áno, však sa pozri do četu. Tu zabila Václava. A ten Václav mal železné veci, preto je to môj kamarát, vieš? Každý, kto má železné veci, je tvoj kamarát? No. Ty si moja kamarátka. Všimla som si. Ty si moja kamarátka, všimla som si. Stromčeky som vyberúvala na zasiahol šípom. Á, tak ten Václav už má veci. Je to... Ja Ty som si... odpojila tvoj. Zase? A mala som tam toľko veci. Tak sa znovu pripol. Nechápem, čo ťa odpája? Ja však neviem. Napíšte do komentárov, či aj vás to niekedy odpája, že čo vlastne je tá príčina. Bude to jediná
Nemám niečo. Ja už to asi nepôjde tvoj. Ja vidím tvojho oného. Môžem tvojho oného hodiť do hlavy? Môžem tvojho zombieho hodiť do hlavy? Čo? Asi. Počkaj. Asi nie, lebo by si prišla o všetky veci. Prosím ťa už. Ja už to nepripojím. Ja už to úplne odpadám. Nechce sa ti pripojiť? Nedá sa. Nejde. Je to v kúle. To fakt. Aha. OK, tak ja na niekoho idem a to bude oné. Koniec videjka, ak to ešte nepripojí. Čo by ťa mohlo? Už to pripojilo? Nie, nemôže ísť. Pojďte sa niekto. Tak. Skúsim to touto metodou. Veď je tu jedno voľné miesto. No ale nemám prečo, mňa to nevie ani pripojiť, ani nájsť ten server. Ani v 3. Ježiš, tak to už je tu diamantový. Ježiš Maria, oni sú tu už diamantoví. Takým prosím nejaký... tam mám doplniť. Nejaká idea. OK, tak toto by bolo pre toto video všetko. Takže lúčim sa s vami ja a... Ja? No. Takže čaute a u ďalšieho videa.